Vitajte pri rannom povzbudení skrze inšpirované slovo Božie. Prajeme vám požehnaný deň. Naše vysoké povolanie. Ranná pobožnosť podľa Ellen Whiteovej. 30. máj. Záruka nášho prijatia Ježišom Kristom. Príď Duchu Svatý, ja prosím. Príď Duchu pokorne lkám. Príď ze svou sílou a mocí. Mé srdce kež je tvůj chrám. Prísľub nášho prijatia Ježišom Kristom. A keď bol Ježiš pokrstený, hneď vystúpil z vody a hľa, otvorili sa mu nebesia a videl Ducha Božieho, ktorý zostupoval akoby holubica a prichádzal na neho. A hľa, bolo počuť hlas z nebies, ktorý hovoril: Toto je ten môj milovaný syn, v ktorom sa mi zaľúbil. Matúš 3. kapitola, verše 16 a 17. Čo pre nás tento výjav znamená? Ako bezmyšlienkovite sme čítali správu o krste nášho Pána, neuvedomujúci, že jeho význam má pre nás najväčšiu dôležitosť a že Ježiš bol Otcom prijatý ako zástupca človeka. Keď sa Ježiš klaňal na brehoch Jordánu a prednášal svoju modlitbu, znamenalo to, že ten, ktorý oddial svoje božstvo človečenstvom, ponúka toto človečenstvo Otcovi. Ježiš sa Otcovi ponúkol za človeka, aby tí, ktorí boli od Boha oddelení hriechom, mohli byť k nemu privedení späť skrze zásluhy vznešeného prosebníka. Kristova modlitba za stratené ľudstvo si dokázala nájsť cestu cez všetky tiene, ktoré diabol vrhol medzi človeka a Boha, a vytvorila otvorený priechod k samotnému trónu slávy. V odpovedi na Kristovu prosbu sa ozval Boží hlas, ktorý hriešnikovi hovorí, že jeho modlitba nájde miesto pri Otcovom tróne. Duch Svätý bude daný tým, ktorí hľadajú jeho moc a milosť, a pomôže nám prekonať naše nedostatky, keď budeme predstupovať Boha. Nebo je otvorené našim prosbám a sme vyzývaní pristúpiť so smelou dôverou k trónu milosti, aby sme dosiahli milosrdenstvo a milosť na pomoc v pravý čas. Židom 4.16. Kvôli našim slabostiam a hriechom nie sme zavrhnutí ako bezcenní. Omilostil nás v tom milovanom. Efežanom 1.6. Sláva, ktorá spočinula v Kristovi, je zárukou Božej lásky k nám. Vypovedá o sile modlitby, ako ľudský hlas môže dosiahnuť k Božiemu sluchu a ako naše prosby môžu byť vypočuté v nebeských dvoranách. Svetlo, ktoré dopadlo z otvorených brán nad hlavou nášho Spasiteľa, bude dopadať i na nás, keď sa budeme modliť o pomoc pri odolávaní pokušeniu. Hlas, ktorý prehováral k Ježišovi, hovorí všetkým veriacim dušiam: Toto je môj milovaný syn, v ktorom sa mi zaľúbil. Naše vysoké povolanie, 30. máj. Chcem vás povzbudiť, aby ste boli konateľmi jeho slova, nie len čitateľmi. Ďakujeme, že ste si nás dnes vypočuli a nezabudnite sa k nám pripojiť k zajtrajšej rannej pobožnosti.